Tanec, hudba, divadlo, akrobácia, skrátka rôzne typy pouličného umenia ovládli v sobotu 8. júna pešiu zónu na Radničnom námestí v Pezinku. Koná sa tu totiž už tretí ročník festivalu pouličného umenia, ktorý zorganizovalo mesto Pezinok spoločne s partnermi. Tento festival vlastne nadväzuje na festival pouličného divadla, ktorý sa konal niekoľko rokov vlastne v Pezinku. Avšak sme chceli rozšíriť toto podujatie o viaceré druhy umenia a tak vznikol teda festival pouličného umenia, kde je teda nielen divadlo zastúpené, ale aj tanec, akrobácia, hudba. Čiže naozaj je tu pestrá škála, ktorú si môžu teda ľudia vybrať. Cieľom festivalu pouličného umenia je prinášať to umenie medzi ľudí do ulíc. Chceme podporovať tú myšlienku, že umenie nemá byť iba zatvorené za dverami sál, galerii, ale že má smelo pristúpať k svojim divakom. Pešia zóna ponúkla počas dňa okrem bohatého programu aj možnosť niečo pekné, voňavé či chutné si zakúpiť, a to vďaka Artivia Marketu. My ako Artivia ponúkame, okrem toho, že predaje dizajnu, umenia a remesiel, autorov, ktorých tu môžu ľudia vidieť, tak tentokrát prvýkrát sme prišli aj s výstavou autorov, ktorí sa nachádzajú aj priamo tu, ktorí si vedia odkomunikovať svoju tvorbu. A sú tu aj takí, ktorí tu nie sú, sú to regionálni umelci, takže ľudia si môžu prísť na svoje, čo sa týka umenia, plastiky, obrazy, šperky. Všetko sú to handmade produkty. Je to veľmi rôznorodé vlastne zo strany Artivia, pretože sa snažíme vyberať autorov, ktorí sa venujú umeniu, ktorí sa venujú dizajnu, aj čisto len ručnej práce, tak aby ľudia mali širokú škálu výberu. Program tohto ročného festivalu pouličného umenia odštartovalo pred obedom divadlo a nie hociaké. Na motívy Williama Shakespearea Klamár Iago. Princezná je už na svete, už je tu môj maznáč. Celé kráľovstvo je šťastné, všetci kričia na slávu. Pre kráľa sme nachystali výnimočnú oslavu. Hercov potom na pódiu vystriedali tanečníci z pezinskej tanečnej školy Street Formers, ktorí ale svoje vystúpenie začali ako inak na ulici medzi divákmi. Úplne z iného umeleckého súdka bol ďalší program v rámci festivalu. Tentokrát to bola africká bubnová show v podaní formácie Yamadan. Balans, sila v rukách a ohybnosť tela. To všetko ponúkla akrobatka Klaudia zo skupiny Vertigo. Bodku za skvelým tretím ročníkom Pezinského festivalu pouličného umenia dal koncert orchestra Žána Valžana. Každý, že už hrá môj sen, hneď rozhodní mesiac.